mala krivezu, alebo čo? Ja som mala tu hore očnicu, tak to úplne hore. Ako úpier, nie? Taký úpierizú. Áno. A potom mi dali jednu námotku a potom ten dole stiahli príjmul miesto. A tak všetko. Mne toto proste som mala ešte mliečno. Ono mi povedalo, ale nemuseli 4 vytrhnúť. Proste... Zábery. Čau. Když mala telefon, to byla výhra na mě. A jinak Nika, Vítejte na dalším, již 25. ročníku Poutě Muráň Levoča roku 2016. Bouřlivé setkání kamarádů z dřívějška. Dobré ráno. Chytají mi křeče. No jo, vypadá to pěkně. No, zapojujeme na ně. Ano, nevím, koho bylo. Asi nepodaří moc tohle. Tak jdi. Můžeš jít, běž tam. Každý den zahajujeme bohoslužbou s prosbou o sílu na celodenní putování.
aby nám boli ochranou a priviedli nás k spáse. Nech upevňujú našu vieru, nech nám dávajú silu konať dobré skutky a prinesú vykúpenie. Nech sú nám útechou žiali a štítom i zbraňou proti všetkým nástrahám zlého. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Amen. Dobre, ja ho počkám tady. Zase oni niečo pri nás. Tak potom my budeme tam. Čo dialo? Tak tete Megy, dobre, ona mi zavolá. Hej? Dobre. Máš fialový. Počúvam to neziabe. Ale keď sa otočia tam, no, respektne počúvam potiaľ. Ale nepočuť vás tam vzadu! Na ceste k Márii vytvoríme spolu chrám. Srdcia naše osajú o radosti snevaku. Matky do rúk! Veľa farí. Veľa farí. Láva voľná! Je otvorené okno. Kľúče som zháňal iba, vieš? Konto náhodou nemáš? Šťastnú cestu! Láva voľná. Šľapať, poďme šľapať. Pitná prestávka, láva voľná. Ty vole úplný ples pekne. Láva voľná. Pitná. Moje papiere nejaké v aute. A brožúrky pre animátorov potom do skupiny. Všetko Monika rieši, ona. A to ide lepšie. Stane aj profík. Keď je Megy vzadu. Máme takých turistov. Tu bude obedná prestávka. Tam. To už je blízko. Kedy pôjdem do Bríkone? Za koľko tu pán?
ruky do ruky. Poďme sa smiať. Poďme sa teraz smiať. To by som nechcel. Máme krásne. Poďme si jabníci. Poďte opäť k nám. Na ceste k Márii vytvoríme spolu chrám. Srdcia naše jasajú, o radosti spievajú. Mena farieb na svet, lebo že kráčaj vpred. Cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Mena farieb na svet, lebo je ten čas, kedy Mária dole voče volá nás. Prekráčaj pred cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Žena farieb má na svet, dole voče kráčaj pred cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Polední přestávka s obědem na Velké louce. Nepomôže. Lebo sú tam takí mladí, bujarí, bujaci, ako som bol bývalý ja bola. Aj, vidíš. Zaváhali sme. A všetky deti dá ten ťahať. Zeď tu, veď mi ti všetko podám. Všetko ti podám. Podám. Ešte napísať. Ešte. To som ja naučil. Také Dobre si niesol. Niečo, môžem nocovať. To bolo dokonca hnusnejšie, než si myslí. To bolo hnusné ešte aj pre mňa, čo som perverzný prasa. Veľa. Ja že to musím repetovať. Ja možno poznal iba 10. Teodor. Vypni motor. Ten záver a chcela vždycky ísť na túto púť a tento rok vyšiel čas, že môžeme obe. Super. I'm 4. I'm here for the second time. Druhýkrát.
I was here last year because I was here last year because Dobrý den. Ale poriadný. Robert, ahoj Robert. Robert. Marisa. Robert. David. Ježiš, ty si Pána král, ty si mi modrú vybral. Ešte raz, ty si mi modrú skupinku dal. Oče, kráčaj pred cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Veľký potlesk si dajte. Najlepšie, keď vám vítajú mikrofón. Takže vítajte, veľmi sa z vás tešíme. Oddychnite si u nás dobre. Koláče nejaké máme na fara ešte pre vás. Miestne ženy na vás vysloví, takže chce môžu ísť do chrámu, necháme ho otvorený do večera. A teším sa, že ste tu aj na zajtrajšie. Vítajte priatelia, ktokoľvek potrebuje toaletu alebo sprchu, je vám k dispozícii. Aby uprostred s jeho slovom Bohoslužba východního obřadu v Telgártu je pro nás trochu nezvyklá. tí, ktorí skutočne ideme za Bohom, že sa chceme vzdať starého života a prijať život, ktorý nám dáva Ježiš Kristus. Čiže otvorme sa pre slávenie, aby tento skriesený Ježiš Kristus mohol nás pôsobiť a konať, aby sme mohli zažiť ten nový život, ktorý on nám ponúka. Vnímajme. V tom čase pristúpili k Ježišovi jeho učeníci a povedali mu: vieš, že sa farizei pohoršili, keď počuli, čo si povedal. On im odpovedal: každú rastlinu, ktorú nezasadil môj nebeský Otec, vytrhnú aj s koreňom. Nechajte ich, sú slepými vodcami slepých, a keď slepý vedie slepého, obaja padnú do jamy. Peter mu na to povedal: vysvetli nám toto podobenstvo. On odvetil: ešte ani vy nechápete, nerozumiete, že všetko, čo vchádza do úst, ide do brucha, vylučuje sa do stoky. Ale to, čo vychádza z úst, pochádza zo srdca, poškvrňuje človeka, lebo zo srdca vychádzajú zlé myšlienky, vraždy,
apoštol Pavol, cez moju slávosť sa zjavila Božia chvála, tak nech toto sa uskutočňuje, deje v vašich životoch. Kristus medzi nami. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Poďme v mene Božom. Poďme ďalej. Ale či mám s vami teraz celú cestu? Nemusím. Ja nezačalo. Začínalo. Nerob! Ja som mokrá už aj tak. Vy ste... Nerob. Opováž. Nech si aj spredu. Igor, musím byť úplne, že? Kvôli tomu to teraz rozkynie. No. Nie no. Podrostneš. Ježiš, ty si skál. Ježiš, ty si skál. Ty si mojim spasením. Ty si mojim spasením. Teba dúfam. Teba dúfam. Oči mi si. Ona tam teďka moc blízko. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, nech vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Zdravá Mária, si plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a plod života Tvojho Ježiš. Ivane! Aj tieto body programu. Ešte raz srdečne vítajte, hramovníci. Osprchovat, pomodlit, vyčurat a spát. Thank you.
Prší, prší, jen se leje, ale jdeme dál. Pojď, pojď, pojď. Ste sa na mňa vysrali, nie, že som pohřešovaná. Museli ma zelenáči zachraňovať. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Sláva Otcu i Synu i Smer ďalej. Tradiční místo polední přestávky je před zámkem Spišský Šťavník. Zabieraj mne vodu. Vodu zabieraj mne. A kam asi, keď sa budem vracať? Výborná večeře ve Spišském Štvrtku byla opět i se zákusky, buchtami i koláčky. Nebološaj, nepískaj. Nebološaj, nepískaj. Ale ty na piči. Badám to ťaku. Zapíšte. Ja neviem, či vôbec Dobre, Adrianočka, môžem ti po nej nastrýchať. Polední oběd před Levočou na Holé silnici.
stretneš cestou niekde. Dobre? Máš tu jednu šacku navyše? Ďakujem, a môžem si tu nechať cvete? Ďakujem, ďakujem. Hore som nechal radšej. Pýtal som sa. Ďakujem, a môžem si tu nechať cvete? Ďakujem, ďakujem. Hore som nechal radšej. Pýtal som sa. Martinko, vidíš to? Mám to. Červená voda je? Levoča! Levoča! Čau, Eja! Ktorý je ten metový čaj? Metový čaj! Tak si zažiadala. Ja ti poviem, ten, ktorom na následku. Tady horúka, tam je viaca voda. Malinka. Fajn je tu voda. Bystru už? No, prv. Centrum. Voda. Evo, ďakujem. Mirko! Miro! Bude dala byť. Miro, dajte to Aleluja, šabalaba. priestor na program. Pecka, to je pre jedného. Zasa na nás už teší, klobása strka a čaj nás liečí, ráno si Večerní program na Mariánské hoře a pak jdeme na půlnoční mši poděkovat Paně Marii. Tím pro nás pouť končí, ráno se rozjíždíme a těšíme se na příští rok. Kráčaj pred cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Veľa paniek má náš svet, nové oče kráčaj pred cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Ako každý rok znova je ten čas, kedy Mária dole voče volá nás. Putujeme mu ráňa, cesta východu háňa. Veľa paniek má náš svet, dole voče kráčaj svet, cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Veľa paniek má náš svet, dole voče kráčaj svet, cestou rovnou aj krivou, za tou našou Máriou. Keď nebudete mať
A potom, keď sme prežili Boží dotyk, keď vieme, že Boh je s nami, že na nás posiela takých naozaj ako jeho hlásateli, ako tí, ktorí jeho prítomnosť budú niesť. Preto aj teraz v tejto chvíli, aby skrze Pannu Máriu Boh mohol konať nás a ľutujeme naše hriechy. Naša nebeská Matka nás ako svoje deti tiež nekonečne miluje. Preto sme sa tu stretli dnes. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám rieky odpustí a privedie nás do života večného.